Milí priatelia, možno ste si všimli, že sme tu v Bruseli vo štvrti budove Európskej únie. Určite vás napadne automaticky otázka, prečo sme tu a čo tu vlastne robíme. Tých dôvodov, prečo sme sem prišli, je hneď niekoľko. Ale dovolte, aby som minimálne spomenul jeden ten najdôležitejší. Prišli sme sem predovšetkým pretože nikomu z nás nemôže byť ľahostajné, v akej krajine žije, v akej Európe žije, v akom žije svete, ale hlavne, kde a ako budú žiť naše deti, naši vnúci. A presne toto je vlastne dôvod, prečo naša platforma 7 statočných žien sa vybrala po úspešnej kampani na Slovensku až sem do Bruselu, hlavného mesta Európskej únie. Neprišli sme ale na prázdno. Obratili sme sa na predsedkyňu Európskej komisie Uršulu von der Leyenovú s manifestom pre svetový mier a prostredníctvom nej i na všetkých predsedov politických strán v Európskom parlamente, členov Európskej rady a Európskej komisie. Dnes jej nesieme tento originál, ktorý dostane do rúk, pevne veríme, že dostane do rúk, po tom, čo sme jej poslali inou poštou už predtým oficiálny dokument. Rovnako takto, ako na šéfku Európskej komisie sme sa obratili v tomto smere i na pápeža Františka vo Vatikáne. Len v krátkosti mi dovolte zopakovať, že ide o kampaň 7 statočných žien, ktoré sú na kandidátnej listine našej politickej strany Spájame občanov Slovenska SOSK a vyzývajú politikov členských štátov Európskej únie, aby si osvojili výzvu pápeža Františka na ukončenie všetkých vojnových konfliktov a boli na strane rokovaní o mieru. Kto iný ako ženy vie lepšie uplatniť pápežovú výzvu na zastavenie vojnového šialenstva a nastolenie trvalého mieru a tým aj prosperity všetkých ľudí? Dovolte ale, aby som nezabudol a poďakoval aj všetkým tým, pre ktorých mier nie je len obyčajné slovo, a tým, ktorí nás neváhali podporiť aj podpisom na spomínaný manifest pre svetový mier. A za vás všetkých, ktorí ste nám dali dôveru, dali ste nám ten podpis a ktorí ste nás podporovali a podporujete nás, dnes za všetkých vás tu v sídle Európskej únie v Bruseli vypustíme do sveta symboly mieru. Našou holubicou mieru sú biele balóny. A zároveň mi dovolte, aby som vyzval všetkých ľudí dobrej vôle všetkých krajín, aby sme sa spojili za mier.